Program Inkluzívne judo, judo pre všetkých sa v Kovačici realizuje od 2019. roku za podpory Ministerstva práce, zamestnanosti, bojovníckych a sociálnych vecí a obce Kovačica a v spoločnej realizácii Strediska sociálnej práce Kovačica a judo klubu Jedinstvo z Kačareva, ktorý donedávna mal i pobočku v Kovačici. Projekt osobám s invaliditou poskytuje možnosť fyzického, psychického a sociálneho vývoja prostredníctvom špeciálne pripravených športových cvičieb. Venovaný je užívateľom služieb denného pobytu Strediska sociálnej práce v Kovačici. Doteraz sa jeho realizácia ukázala ako viac než úspešná a toto je iba jeho pokračovanie, uvádza tajomníčka Združenia Modrý aniel Dušanka Petráková, prostrednícom ktorého sa projekt realizuje. Práve sme tu v základnej škole mladé pokolenia, kde sa prebieha druhý tréning nášho inkluzívneho judo pre všetkých. A sme veľmi poctení tým, že nám prišla aj pomocnička ministra pre prácu a sociálnu zaštitu, vlastne Biljana Baroševič, ktorá je pod čím vedením je sektor pre zachovávania osob s invaliditom. Dnes znamená, pokračujeme s našim inkluzívnym judom, máme príležitosť vidieť, koľko sa oni všetci ledva dočkali, aby konečne začali to trénovanie. A vlastne týmto sa chystáme za zase spoločné stretnutie s týma judisti, čo tiež trénujú inkluzívny judo, ale vlastne aj s novými kamaráti, ktorí sa založení na základe toho, že videli náš príklad v Belehrade v judo klube Hviezda. Tak tešíme sa na to, že sa budeme môcť spolu aj s polaznici judo a zo Sombora môcť spoločný tréning mať a kamarátiť sa a vlastne pokračovať v tomto zdravom štýle života. Program Inkluzívne judo okrem v Kovačici realizujú i v Sombore a najnovšie do programu sa zapojí i judo klub Červená hviezda z Belehradu. Na piaty projekt programu Inkluzívne judo, judo pre všetkých Ministerstvo práce, zamestnanosti, bojovníckych a sociálnych vecí vyčlenilo približne 3,5 milióna dinárov. Poznamenala v Kovačici námestníčka ministra na oddelení ochrany osôb so zdravotným postihnutím Biljana Baroševič.